Boli ste účastníkmi niekedy dopravnej nehody? Ja konkrétne áno, dokonca myslím 2 alebo 3 som počas môjho života zapríčinil nedobrzdenie alebo nedanie prednosti, keď som vychádzal z čerpacej stanice, ale nič vážne. Ale predstavte si, že sa stanete súčasťou veľkej dopravnej nehody. V dnešnej dobe čert nikdy nespí a človek nevie naozaj v tejto hustej premávke, čo ho môže na každom kroku čakať, aj keď človek je obozretný a jazdí opatrne. Vrazí do vás auto a vy máte vážnu dopravnú nehodu. Hneď prvé momenty dýcham, nedýcham, hýbem nohami, rukami, čiže človek má v prvom momente starosť o svoje zdravie, prípadne o zdravie svojich spolujazdcov, potom prípadne pozrie na auto, dolieči sa, ale až potom začnú problémy. Človek má rodiť 2-3 mesiace, možno pol roka, strata na príjme. A už nehovorím o tom, že či auto vôbec dať zošrotovať, alebo na druhej strane ho dať opraviť. A tu nastávajú problémy. Vážení priatelia, dnes si ukážeme cez projekt odškodnenie, ako tieto následky dopravnej nehody zjemniť a ako pri tomto postupovať. Srdečne vás pozdravujem, moje meno je Ľubomír Kráľovanský, som špecialista na dôchodky, ale dnes špeciálne pre vás pripravenú špeciálnu tému a to je odškodnenie z povinného zmluvného poistenia. To znamená, na čo vy máte nárok v prípade, že vám niekto spôsobí dopravnú nehodu. Skôr ako prejdeme k danej téme, dovolte, aby som vám kocke predstavil našu platformu Peniaze vo vrecku, kde sme spojili dlhoročné odborné skúsenosti ja ako špecialista na dôchodky, môj syn Jakub ako špecialista na investovanie, moja mladá dcera Kristýnka, ktorá vám dokáže pomôcť nastaviť váš vlastný potenciál. Pokiaľ nás ešte nesledujete, tak kľudne dajte like, dajte odber, prípadne sledujte nás na facebookovú stránku a máme pre vás prekvapenie. Za chvíľu budeme pre vás pustená aj webová stránka. Pokiaľ sa vám naše videá páčia, máte nejaké otázky alebo pripomienky, kľudne píšte na tento mail. Zákon o povinnom zmluvnom poistení zodpovednosti za škodu spôsobenú prevádzkou motorového vozidla a jeho ďalšie doplnky a novelizácie hovoria o tom, čo človek ako vodič, ktorý spôsobí dopravnú nehodu, môže z tohto poistenia zaplatiť a na druhej strane človek, ktorý je účastníkom dopravnej nehody, môže z tohto poistenia čerpať. Mnoho ľudí si myslí, že z tohto PZPčka, ako sa ľudovo hovorí, sa čerpá iba na opravu auta. Omyl je ale pravdou. To znamená áno, v prvom rade je oprava auta, v prípade, ak je totálne rozbité, tá komplexná náhrada ceny akoby nového auta, ale sú tam ďalšie položky, ktoré človek môže získať, o ktorých ale vôbec nevedia. A o týchto položkách si dnes v tomto videu povieme. Cieľom projektu odškodnenie je, aby ľudia, ktorí boli účastníkmi dopravnej nehody a ktorí ju nespôsobili, získali z povinného zmluvného poistenia vodiča, ktorý túto dopravnú nehodu spôsobil, maximálnu finančnú náhradu, a to újmu na zdraví a na materiále. Poďme si teda postupne predstaviť, na čo mám nárok pri dopravnej nehode z povinného zmluvného poistenia šoféra, ktorý mi zapričinil dopravnú nehodu. Všetky tieto nároky, ktoré si za chvíľu spomenieme, sú postavené na základných princípoch, ktoré vy pri tomto odškodnení musíte dodržiavať. Ale poďme najprv k tým nárokom. Prvý taký nárok je nárok na bolestné. To znamená, ak máte dopravnú nehodu, bolí vás krk, hlava, nemôžete rukou hýbať, nedaj Bože, máte aj nejaké zlomeniny. Toto všetko náhrada na bolestné, na to sú tabuľky, čo vám dokáže z povinného zmluvného poisťovňa vyplatiť. Taktiež v tomto nároku platí aj nárok pri strate príjmu zo zamestnania, čiže keď ste na PNK, pokiaľ pracujete, máte 100% príjmu, keď ste na PNK, štát vám zaplatí 55%, čiže týchto 45% môžete mať doplatený z tohto PZPčka. Ďalším nákladom je preplatenie nákladov na liečbu, to znamená náklady na lieky. To sú lieky, ktoré vám predpíše jednak lekár na recept a tieto doplatky odložíte si bločky a vám z tohto poistenia budú preplatené. Ďalšou nárokom je aj na zakúpenie liekov, ktoré nie sú na recept, ale ktoré vám odporúči lekár. V takomto prípade je dobré, aby lekár vám to napíše do lekárskej správy, napríklad Wobenzin, Ibalgin od bolesti alebo niečo iné. Vy si to kúpite, znova odložíte bločky, predložíme spoločné poisťovni a poisťovňa vám toto preplatiť. Dôležité je, aby ste si pri všetkých nákupoch v liekoch odkladali bločky o platbe. Ďalším dôležitým nárokom je preplatenie cestovných náhrad na
ceste k lekárovi, k liečbe, na rehabilitáciu a podobne. Človek, keď je väčšinou zranený, nechodí svojím autom, môže používať auto a priamo ho môže voziť nejaký rodinný príslušník, brat, sestra, otec, prípadne aj sused. Dôležité je, aby ste vy vždy predložili veľký technický preukaz a čestné prehlásenie, že dotyčný vás vozil za lekárom. Vôbec nemusíte odkladať bločky od pohonných látok a tak, ale naopak môžete si odložiť bločky napríklad od parkovného. Takisto, ak využívate dopravnú zdravotnú službu, čiže sanitku, tam taktiež platíte, či si treba odložiť bločky a tieto preložiť poisťovne, ktoré vám následne preplatia. Mnohokrát sa stane, že pri dopravných nehodách máme v aute rôzne predmety, ktoré sa nám poškodia. Či už sú to okuliare, možno mobil, možno tablet, iPad, alebo drahé oblečenie, máme kvapky krvi, alebo nedaj Bože roztrhané. Toto všetko treba v prvom rade uviesť do zápisnice policajtovi, ktorý spisuje zápis o dopravnej nehode. A taktiež tieto veci všetky si treba odložiť, nafotiť a potom ich priložiť do kde žiadame o náhradu týchto poškodených vecí. Samozrejme, vy môžete mať aj veci na zadnom sedadle alebo v kufri, môžete prevážať nejaký tovar. Toto všetko treba nafotiť, zdokumentovať a poisťovňa vám to preplatí. Pri väčších dopravných nehodách, kedy má človek naozaj tie úrazy väčšieho charakteru a liečia sa dlhšie, môžu nastať aj prípady, že naozaj tieto úrazy zanechajú nejaké svoje trvalé následky. V takomto prípade po roku taktiež na základe lekárskej správy môže sa predložiť ťaženie spoločenského uplatnenia s tým, že človek má trvalé následky a na základe tabuliek môžu byť človeku vyplatené ďalšie nároky dopravnej nehody. Čiže to sú fyzické, taktiež aj psychické. Napríklad človek po dopravnej nehode vôbec nemôže šoferovať, alebo nemôže sedieť v aute, nemôže sedieť na prednom sedadle, alebo má stres už len z celkovej dopravy. Vtedy je dôležité, aby človek chodil pravidelne minimálne 3/4 roka ku psychiatrovi, nie psychológovi, ale psychiatrovi, ktorý mu vystavuje lekárske správy, ktoré sa znovu predložia a na základe tohto vzniká nárok na spoločenské sťaženie, či už po fyzickej alebo po psychickej stránke. Ďalšími nárokmi z povinného zmluvného poistenia môžu byť aj napríklad úrazová renta, inak povedané invalidita, ktorá môže byť plnená buď mesačnými splatkami alebo jednorazovou formou a taktiež môže byť aj pri úmrtí účastníka dopravnej nehody vyplatené nároky na pohreb a takisto aj citová újma najbližším príslušníkom, čiže rodine a blízkym. Ak človek chce získať nároky z dopravnej nehody, ktorú nespôsobil, musí však dodržať pevné, jasné pravidlá. A to poprvé, musí z dopravnej nehody jasné mať zápisnicu od polície, kde jasne hovorí, že on tú dopravnú nehodu nespôsobil, ale ju spôsobil niekto iný. A taktiež tejto zápisnici musia byť uvedené poškodené veci. To je veľmi dôležité. Druhý krok je, že musíte si odložiť všetky lekárske správy. Odporúčam, že keď je možno aj taká menšia dopravná nehoda. Pri dopravnej nehode človek väčšinou býva v šoku, si povie, a nič mi nie, nič ma neboví, v pohode, sadnem do auta, alebo príde za mnou kamarát, odvezie ma domov a je v pohode. No ale o 2, o 3, o 4 dní sa môže stať, že vás boli chrbtica, že nemôžete hlavou hýbať, že vám napuchlo rameno a podobne. Vždy po dopravnej nehode odporúčame ísť lekárovi, povedať, že nejaké ťažkosti máme, že som bol účastníkom dopravnej nehode. Toto je veľmi dôležitá lekárska správa, ktorá vám potom zaručí aj ďalšie liečenie a je základným podkladom pre ďalšie nároky, čo sa týka újmy na zdraví pri dopravnej nehode. Nároky z PZP pri dopravnej nehode môžete v podstate čerpať dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je, že sa obratíte na právnika a s ním komunikujete, on spisuje a komunikuje poisťovného šoféra, ktorý spôsobí dopravnú nehodu, pošle vám lekárske správy a všetky doklady, ktoré mu dáte a pošle tam a čakáte, čo vám poisťovňa zaplatí, odpíše a tak ďalej. V tomto kroku je veľká nevýhoda to, že už len keď stisnete kľúčku na dverách právnika, už niečo platíte a za každú návštevu právnika platíte nejaké poplatky.
Druhá cesta je o mnoho výhodnejšia a to je práve cez tento projekt odškodnenie. My spolupracujeme s odborníkmi z cestnej dopravy, znalcami súdneho lekárstva, to znamená, aj keď vy máte lekárske správy, oni celý tento stav prehodnotia a napíšu vlastné lekárske správy, ktoré sa týkajú vás a dopravnej nehody. Taktiež aj policajná zápisnica z dopravnej nehody hovorí o nejakých škodách na dopravnom prostriedku, vašom dopravnom prostriedku, ale policajti nie sú odborníci na to, aby presne definovali, aká škoda sa na vašom aute stala. Preto spolupracujeme so súdnymi znalcami. Áno, pre nich je podklad policajná zápisnica, ale oveľa lepšie a kvalitnejšie vám dokážu zabezpečiť popis znehodnotenia vášho auta, tým pádom aj vyššie nároky. Cez projekt odškodnenie máte zhruba o 20 až 30% vyššie nároky, čo sa týka financií, čiže získate viac peňazí, ako keby ste chodili za právnikom, ktorý sa tejto problematike až tak nerozumie. A ďalšia podstatná vec, cez tento projekt odškodnenie neplatíte na začiatok nič. My si bereme a odborníkom zaplatíme až vtedy, keď vám príde plnenie z poisťovne. Takže nie ste v tomto strate, naopak cez projekt odškodnenie získate o mnoho viac, ako keby ste si to mali riešiť sami, alebo cez právnika, ktorý nie je špecialista práve na odškodňovanie dopravných nehôd z PZPčka. Verím, že tieto informácie pre vás boli užitočné. Nehovorím teraz, že hneď zajtra, pozajtra budete mať dopravné nehody, ale tieto informácie sa týkajú aj dopravných nehôd, ktoré vám boli spôsobené 3 roky dozadu. Pretože premlčacia doba je 3 roky. Pokiaľ máte takéto dopravné nehody, kde nie ste spokojní s celkovým finančným vyrovnaním od poisťovne, alebo máte kamarátov, známych, príbuzní, ktorí boli účastníkmi dopravnej nehody, kľudne im odkážte, kľudne im dajte zdieľanie tohto videa, nech si to pozrú a nech nám napíšu, pretože my im dokážeme v každom prípade pomôcť. Pretože peniaze vo vrecku dávajú vaše peniaze do vášho vrecka. Ja sa teším na ďalšie stretnutie, verím, že toto video sa vám páčilo a vám urobilo taký obraz, ako sa hýbať v jednotlivých zákonoch, teraz konkrétne v zákone o povinnom hmotnom poistení. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, zdieľajte, prípadne napíšte do komentárov, budeme veľmi radi, či pozitíva alebo negatíva. Pokiaľ chcete niečo súkromnejšie, píšte nám našu mailovú adresu. No a my sa vidíme pri ďalšom videu.